No, ono mi to prestalo horšie nahrávať, takže naspäť vítajte a nič ma nepýtajte. Hej? Dobre. Čo? Ty, no tak teraz toto bol najväčší. Ja budem healovať. No hej, budeš. Už mám zopár dajaké veci získané. A toto asi toto horšie. Dobre, my sa healujeme. GG. Hopa! Čo mi robíš? Iba jeden kľud, ja mám dva. Abuj! Dajme si spolu. Kamo, vieš, ja určite. Máš naboje? Ja mám mamotku. Dávam ti dačku. Tá, ty si taký zlatý, no juj. OK. A ďalší. Kde? Opa. To co bol? Aha, je. Ja mám dosť. No ja mám ďalšiu slípu. Iba nemám grapple. Grapple. To mám boli stále. Si boli? Nie. Ja som počúvaj. Si poslať. No, nevidím nikoho. Jo, vidím. Jeden jasku, ne? Guten Morgen, guten Tag, wish pocazzi e la fa. Ale... Kurňa. No, GG. No hej, trošku som drobol. A ja? Nerob. Platformu, aby som nespadol. Je. Tam. Tam. Nič. Ja mám ticho s ním, to je najlepšie. Čakaj. Krivi si. Koga tu imamo? Potkopal ma Degeš. Degešino Elepino! Choď het. Choď het z tej platformy. Kde? Dostal. Headshot. Ber si toto. Helna? OK, helna. Helna to helna. Čo? Zober si. Na čo vidíš? Čúchaš hráča? Dobre čúchaš. Za kameň. Idem dovnútra. Dead. Mŕtva. Aj zle. Dostal peknú. Dobre som knok. Ale... No, 10. Ale ona je akože silná, keď dáš s ňou takú fajnú pecku. No, nie je zle. Dobre, čo budeme mať?
To nič. Dobre, idem asi do lobby. A to som dostal veľa. OK, nový sprej. Dobro. Skúsim teraz dať čo. No, takže toto tu teoreticky... Joj, pardon. No. Ako to vymyslíme? Takto? Alebo takto. Normal style. Takto nie. No, dajme takto. Dobre. Poďme toto. Dajme ready. OK, čakáme na hru. A zajtra mám výlet, takže sa zajtra ani nemusíme učiť. Dajte mi prosím odber. Keď budeme mať 50 odberov, do konca tohto, keď budú už letné prázdniny, tak sa odhalím a poviem vám i moje meno. Adresu nepoviem ani za hovno. Hopla. No, adresu vám nepoviem ani za nič, lebo to je moje. A dúfam, že mi dáte fakt ten odber. By ma to potešilo a možno by aj do budúcna, aby sme sa mohli aj konečne už odhaliť a tak ďalej. Horší. Dávajte lajčiska, odbery a dávajte. Ide sa hrať. Opa. Pištolka. To je na nič. Alebo sila. Ja nič sila. Dostáva efekt. Opa. Room size! Hrajme! OK. Na toto mapu nie som si istý, že čo je dobre furt. Lebo toto tu sa mi zdá, že je asi najlepšie. Lebo je to blízko tohto tu. Takže mohlo by to byť tak cca ešte. Dneska to bude trošku dlhšie videjko. Prvé videjko je na mojom kanále. Keď chcete pozrieť, tak si pozrite. OK. Ja aj to som veľa hráčov, som na budúce nepôjdeme. Horší. Jaj, ale Dory. Ty vole. Na tebou je hráč.
Dobre, zdrhol som. Kupujem. Zdrhol som. Nie, tam budú hráči, nie, tam to utekať ja. Tak sem je úplne nič sedí. Poviem ti tak. Sem som zatiaľ ani jedného hráča, ani žiadnu strelbu, nič som sem nepočul. No, Zatiaľ. idem na teba od grappler. Hell yeah. Opa. Opa, oni už idú, čo? Nie. Oh! Pick up. Ale 17. Lepšie ako 20. Minus 4. Minus 6. Ty máš čo, platinum jednotku či dvojku? Platinum 1. Aha. Ideme do lobby a skúsime si dať čo inakšie zahrať. Skúsime... Nie, poďme Foňo. Poďme Foňo, hej. Pozrieme sa, čo je nové v shopíku. A za 1000 nie. Galaxy. Stormtrooper, či čo to je? Čo si pozor, čo si? Dark Jar Jar. No rip. Chudák. Moly. Aha. To bolo aj minulý season. No, chapter 5, season 4. Ja som zabudol ready. Ty na to iný? Ooh! Damn! Bro. What? Toto by som si kúpil. Nekúpim si, lebo ja si šetrím na Battle Pass. Akože ty vôbec nemáš, počkajte. Počky. Musíme, ale ty koľko ty máš 1200. To je akože... Ale zase nič si nemôžem kúpiť. Opa, vyšiel zvuk. Mobilný. Dobra. Nie, dobra. Dobra. Filter, dudanko. Dáme si ešte jednu hru.
Lil Lutek, tak to je najlepšie, doslova, kde môžete padnúť, keď je táto tu OG mapa. Hej, takže Lutek, tí, ktorí hrajú, tu tak vedia, že toto tu je dosť dobré. Dobre, už dropujeme. Ja idem teraz sem, inakšie výnimočne chodím sem, inakšie tam chodím výnimočne. Asi, prvá česká. OK. Toto to radšej aj zoberiem, aby niekto nemal, viete. By takto náhodou našiel, takže... Nope. Woohoo! Oh, no. Dobre, Cedric, keď sa rebootneš, tak povedz. Opa. Opa. Počkaj. Poďme. Opa, čo treba? To je healy. Dobre. Tie treba. Healy treba. Bez healov by sme ani zibili. Opa, jaj. Nahore? 44? Poď sem. Nemám matro. Rebutuj sa. No jasné. Ja budem utekať, čo nájdem. Ale dobre zdrhajet. Už je jasná, už dám po mne takto strieľa, to je jasná. Jasná páka. Prečo? Ja idem na strechu, postavím tam. Dobre, ja už idem heto, lebo ide border. To si ja radšej asi zoberám. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Každá jetičenka хоче танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Детка. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Zráme head, ide border. Nie, tilted. Ale do prčic. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
mať. Ser na to už. Rebuildíme sa. No tak to je GG, chápeš? Hajzel uvidel, že čo sme to my dostali. Nie, nerob. Nič. Jasné. Kámo, pampa jedna vygrba. Legendary star. Ha, tak im treba. Minus koľko? Nič. No, jedna hra, horšie, toto bol koniec videa. Dúfam, že ste si ho užili a BUM! Dovidenia!